Ahojte Slovanisti, tu je Lukáš Haraslin. Pomôžme spoločnými silami klubu a zdravotníkom v tejto ťažkej situácii a zaplňme spoločne staré tehelné pole, na ktorom som ja ešte hrával ako žiak, ale aj dorastiem za Slovan Bratislava. Pevne verím, že to spoločnými silami zvládneme a vyhráme tento boj nad vírusom a nevírus nad nami. 3. mája o 16:30 vo virtuálnom zápase proti Slavii Praha. Kúpte si lístky, ja už som si svoje kúpil. Teraz je rád na vás. Pozdravujem vás. Dymko, Dubovský v obrovskej šanci, Dubovský za obrovského jasotu divákov. Je to tu ako niekde na latinsko-americkom štadióne, výbuchy zo všetkých strán.